Nový zámok, kde sme odohrali jedno výborné stretnutie, sme konečne aj doma ukázali našim divakom takýto výkon a sme naviazali na zápas z Nových zámkov. A vlastne hoci trošku sme sa malšie rozbiehali, ale ja si myslím, že od tej 10. 12. minúty sme dominovali zápas, sme boli vo všetkých činnostiach lepší, rýchlejší, zakončili sme, dali krásne goly po pekných akciách, ktoré nás podržali brankárov, boličov. Takže ja si myslím, že za dnešný výkon môžem chlapcom len poďakovať a dúfam, že to budeme v tomto pokračovať.